Hneď na začiatku sa vám musím k niečomu priznať. Strašne rád vyhrávam. A to dokonca aj vtedy, keď vlastne o nič nejde. Nedávno som napríklad hral so svojimi deťmi Pexeso. A musel som sa veľmi držať, aby som sa ovládol a nesnažil sa nájsť čo najviac dvojic. Zdá sa vám to smiešne? Áno, a ja sa často nad sebou sám smejem. Túto túžbu po víťazstve mám v sebe od malička je to, ako by bol vo mne skrytý akýsi vnútorný samuraj, bojovník, ktorý si vždy bez hlavo ide len za víťazstvom. Predstavujem si ho asi takto. Možno aj preto ma od malička fascinoval šach. Boj v čiernobielom logickom svete, v ktorom nevyhráva ten, kto má viac peňazí alebo lepšie konexie, ale jednoducho ten, komu to lepšie páli. A mne to celkom pálilo. Bol som majstrom Európy do 16 rokov a neskôr aj šachovým veľmajstrom. Keď som končil strednú školu, vyzeralo to, že budem šachovým profesionálom. Že sa budem celý život snažiť vyhrávať. Ale tu ma vlastne pomerne nečakane prepadli depresie a pocity márnosti. Spomínam si, ako som raz sedel na hoteli, a v sibírskom mestečku Chanty Mansisk. Díval som sa von z okna na prázdne parkovisko a vravel som si, aký to má vlastne význam, aby som vynikal v stolnej hre. Ako sa svet zmení, keď po týždni hrania v nejakom cudzom meste vyhrá medzinárodný šachový turnaj. Komu to vlastne pomôže? A tak som opustil myšlienku, že sa stanem šachovým profesionálom. Vyštudoval som filozofiu a protestantskú teológiu a začal som sa snažiť využívať svoju racionalitu konštruktívnejším spôsobom. Učil som na gymnáziu, neskôr som začal lektorovať vo firmách a neziskových organizáciách. Napísal som aj knižku o kritickom myslení s názvom Sila rozumu v bláznevej dobe. A pred niekoľkými rokmi som sa začal venovať aj etickým otázkam. No o týchto etických dilemách mi na jeseň roku 2020 vyšla knižka Medzi dobrom a zlom. Prečo práve etika? Poviem to priamo. Trápilo ma, ako sa na Slovensku riešia spory týkajúce sa morálky a mravných hodnot. Či už ide o interrupcie, registrované partnerstva, práva menšín, hranice slobody prejavu alebo o akúkoľvek inú etickú tému, diskusie o nich vyzerajú vždy rovnako podobajú sa skôr na hádku. Emócie nám tečú prúdom. Bojujeme ako vojaci v zákopoch. Neustúpime zo svojich axióm ani na krok. A napokon sa aj tak nič nevyrieši, len sa točíme v blúdnych kruhoch. Nešlo by to aj nejako inak, vravel som si. Neexistuje spôsob, ako sa o týchto zaiste veľmi dôležitých témach baviť uh, racionálnejšie, pokojnejšie a empatickejšie? Verím, že to ide. Musí to ísť. Po stovkách hodín strávených nad rokopisom mojej knihy a po mnohých diskusiách s účastníkmi mojich kurzov som postupne prišiel na to, čo mne samému pomáha, aby som skrotil toho vášnivého bojovníka a spravodlivosť, ktorý sa vo mne ukrýva. Toho samuraja, ktorý sa prebudí vždy, keď vstúpim do nejakej diskusie na etickú tému a začne okolo seba mlátiť hlava-nehlava. Rád by som vám predstavil 5 trikov. Na môjho vnútorného samuraja celkom fungujú. Kto vie, možno budú fungovať aj na tých vašich. Prvý trik. Keď som uprostred debaty o etických témach, neustále si v hlave opakujem, že je vlastne celkom prirodzené a normálne mať rozdielne názory. Predstavte si napríklad, že diskutujete s niekým, kto má celkom opačný názor, ako je ten váš. Znamená to automaticky, že sa mýli? Samozrejme, že nie. Tak sa potom asi musíte mýliť vy. Ani to nemusí byť nutne pravda. Máme rozdielne názory jednoducho preto, lebo sme rozdielnymi ľuďmi. Máme odlišné životné skúsenosti, máme odlišný vkus, odlišnú výchovu. A najmä máme rozdielne potreby. Napríklad majiteľ hudobného klubu má celkom odlišný názor na to, ako má vyzerať nočný život v meste, než pani, ktorá býva v tesnej blízkosti tohto klubu pokým on bude zdôrazňovať, že živú kultúru potrebuje mesto ako sol, pani susedka bude brániť svoje právo na pokojnú noc. Kto z nich dvoch má pravdu? Samozrejme, že svojím spôsobom obaja. Ani jeden z nich nie je ani zlým, ani hlúpým človekom. Majú jednoducho rozdielne potreby. A tak riešením ich sporu bude zrejme nejaká forma kompromisu, ktorá síce ani jednej strane nebude úplne vyhovovať, ale na druhej strane ani nikoho celkom neobíde. Poďme na druhý trik. Občas sa pri diskusii zabudnem a bojujem, ako keby som hral šachovú partiu. S jasným zámerom vyhrať. Poraziť svojho oponenta na celej čiare. Aby som udržal svojho krvilačného samuraja na úzde, pomáha mi aby som si opakoval, že diskusia o hodnotách predsa nie je žiadny zápas. Nejde o to uštedriť svojmu oponentovi K.O. Hlavný rozdiel spočíva v tom, že pokiaľ tenisový zápas alebo šachový zápas sa odohráva skutočne medzi nami dvoma, pri diskusii o hodnotách nie som dôležitý ani ja, ani môj oponent. Najdôležitejší sú tí, ktorých sa téma etickej diskusie priamo a osobne dotýka. Vezmite si napríklad takú diskusiu o registrovaných partnerstvách. Je ľahké sklznúť pri pive alebo na káve, pri debate s kamarátmi do vášnevého sporu o to, ako má vyzerať podoba rodiny. Konzervatívci môžu mať svoj názor a liberáli zase ten svoj. Ale keď diskutujeme na celospoľočenskej úrovni alebo prostredníctvom našich poslancov príjmame zákony, naše osobné názory, tie liberálne alebo tie konzervatívne, sú vo svojej podstate druhoradé. Najdôležitejšie je, aby boli práva tých, ktorí budú zákonnou normou priamo ovplyvňovaní, v plnej miere rešpektované. Na Slovensku žije viac ako 200 tisíc ľudí s homosexuálnou orientáciou. To je približne toľko, koľko obyvateľov Košic. Len si predstavte to obrovské množstvo tvári a osudov. Mám teda prozbu, keď budete na budúce diskutovať o registrovaných partnerstvách, nestrácajte prosím zo zreteľa, že zároveň diskutujete aj o tom, nakoľko sa všetci títo ľudia budú môcť v budúcnosti cítiť na Slovensku skutočne doma. Ďalšou situáciou, v ktorej môj vnútorný samuraj stáva a začne spievať bojové piesne, sú okamihy, keď mám pocit, že dokážem intuitívne rozoznať, čo je dobré a čo je zlé. Vtedy mám zároveň aj dojem, že mám právo obhajovať tento svoj intuitívny názor až do poslednej kvapky krvi. Pretože intuícia je akýsi vnútorný radar, ktorý sa nikdy nemýli. Či nie? Bohužiaľ, zistil som, že naša intuícia často nefunguje. Žijeme totižto v nesamozrejmom, neintuitívnom svete plnom nových technológií. Naša intuícia možno fungovala veľmi dobre, keď sme sedeli v jaskyniach a porcovali mamuty, v 21. storočí ale robí kopu, kopu chýb. Predstavte si napríklad, že by sme sa um, riadili v bežnom živote iba a výlučne svojou intuíciou. Nikto by nikdy nesadol do zubarského kresla. Nikto by si neaplikoval kontaktné šošovky do očí. Nikto by nešoferoval auto na diálnici. Veď toto všetko sú činnosti, z ktorých máme na začiatku intuitívny strach. Keď ho ale prekonáme, zistíme, že v skutočnosti sa nič hrozného nedeje. Naopak, návšteva zubára alebo kontaktné šošovky sú nám v skutočnosti na prospech. A podobné je to aj v etických otázkach. Vezmite si napríklad takú situáciu párov, ktoré sa márne pokúšajú o dieťatko. Ja alebo vy môžeme mať intuitívny a veľmi silný pocit, že ísť na kliniku asistovanej reprodukcie a nechať oplodnenie prebehnúť v skúmavke je niečím, čo je nesprávne, nenormálne a v rozpore s tým, ako má svet fungovať. Máme ale právo na základe tohto intuitívneho pocitu na neplodný pár naliehať, aby sa nepokúšal obábetko touto cestou? Som presvedčený, že nie. Veď skúsenosť života v 21. storočí nám ukazuje, že aj veci, ktorých máme na začiatku intuitívny strach, sú nám na konci často veľmi zásadne prospešné. Napríklad kontaktné šošovky. A podobné je to, myslím, aj s umelým oplodnením. Môj tretí trik teda je, nespolieham sa príliš na vlastnú intuíciu. Poďme hneď na štvrtý trik, ktorý nám umožní rozoznávať, ktoré názory si ešte zasluhujú rešpekt a ktoré už sú nepriateľné. Kritérium je vlastne veľmi jednoduché. Keď rečník neprejavuje vôbec žiadny rešpekt voči ľuďom, ktorých sa téma etickej diskusie týka, teda k tým najdôležitejším, prekračuje, myslím, hranicu, ktorá by prekračovaná byť nemala. Keď napríklad niekto hovorí, že migrantov by sme mali stredať na hraniciach, alebo že ľudia z LGBT komunity sú zvrátení, alebo že znásilnená žena si za svoje traumy môže sama pretože vraj provokovala, prekračuje podľa môjho názoru hranicu slušnej diskusie. Takýto názor jednoducho nemôže byť rešpektovaný. To, čo človek, ktorý ho povedal, potrebuje, je priama spätná väzba. Povie mu teda na rovinu, že sa hrubo míli. Ak môj oponent v diskusii odmietne ustúpiť zo svojich pozícií, Pokúšam sa ho ešte chvíľu presviečať. Ak to ale nepomôže a diskusia za cykli a nikam sa nevyvíja, jednoducho ju ukončím. Veď načo by som sa dobíjal do zatvorených dverí? Existuje však aj jedna výnimka, situácia, keď sa podľa môjho pocitu oplatí zostať v diskusii, ktorá nikam nevedie a kde má druhá strana extremistické názory. Je to situácia, keď sú prítomní diváci. Ľudia totiž často na etické otázky nemajú jasný názor. Buď váhajú, alebo sa nimi dokonca nikdy predtým nezaoberali. A práve týchto ľudí môže človek s extrémistickým názorom stiahnuť na svoju stranu, ak jeho hlas bude jediným, ktorý v diskusii zaznie. V týchto situáciách má preto, myslím, význam extrémistickému názoru oponovať. Nie kvôli človeku, ktorý ho hlása. Toho zrejme nepresvedčíme ale kvôli tým, ktorí sa dívajú. A posledný, piaty trik. Šach ma naučil, že prehry sú niekedy nevyhnutné. Jednak sa samozrejme nedá vždy len vyhrávať, A, navyše z prehier sa človek najviac naučí. Väčšinu z toho, čo o šachu viem, ma naučili práve moje prehry. A preto si aj pri etických diskusiách často opakujem, že vlastne vôbec nevadí, ak prehrám. Možno ma môj oponent presvedčí, že jeho názor je lepší než ten môj. Možno ma prekvapí. Možno ma niečo naučí. Pamätám si napríklad, ako som do svojej knižky Medz dobrom a zlom napísal kapitolu o situácii transrodových ľudí. Poslal som ju ľuďom, o ktorých som vedel, že o tejto problematike vedia na Slovensku hádam najviac. Odpísali mi, že Vôbec neviem, o čom píšem. To bol samozrejme veľmi ponižujúci pocit, svoju prehru som ale prijal ako holý fakt. Nechal som si poradiť a konečná verzia kapitoly je o dosť lepšia, ako bola tá pôvodná. Povedal som to na začiatku mojej reči. Veľmi rád vyhrávam. Výhra je pre mňa čosi ako droga. Ale keď ide o etické otázky, ktorým ako spoločnosť čelíme, som pripravený prehrať. Pretože pri hodnotových sporoch nejde predsa o to, aby som vyhral ja, alebo aby ste vyhrali vy, aby vyhrali liberáli, alebo aby vyhrali konzervatívci. Ide o to, aby sme vyhrali my, my všetci, my ako spoločnosť. Pretože niektoré zápasy sa dajú vyhrať len spoločne.